Zjazd osviežil, ako sa na zjazd patrí. A v nejednej zákrute sme točili volant. Fakt. Večer ťachometer ukazoval vyše 120 km. Nadobudli sme pocit, že to stačí. Vyšlo to presne na voľakej odbočke na planiny s kukuricou, sadmi a pastvinami. Našli sme tam osirelý domček z hlinených tehál obrastený lahodným hroznom. Ja som ani nikdy lepšie nejedol. To je perfektné. To je stačí tak nedoveď. To proste nedá. U nás sa nikto ani nestará. Krásne dozrete. V červených zorách zapadajúceho slnka sa črtala studňa a siluety silno sa kúpajúcich troch silných cyklistov. Bolo jasné, že pôjdeš tam. No vidíš, nič tam nie. V banke sa ani nepriblížujú. Bill má 1900 korún. Si vyber, či sa priblížiš. Ideme hrať na haňátku. Kole staníku. Čo? Ráno sme po strete s tunajším pastierským psom a neskôr aj bačom s kravkami pokračovali s vetrom v tvári. Keď sme v Satumare zastavili pred Billou, bola opäť sobota. Ten deň, kedy sú potraviny otvorené a banky zatvorené. Bradatý Rumun vedel kurz a celé to pochopil. Pred maďarskou hranicou som z pedálu vysypal pologuličky, štvrť guličky a elipsoidy. Išlo to dobre aj bez cibulky, bez vajíčka, len tak, s vazelínkou. Čo keď práve na večer začne chúpať ešte viac? Ale bol. Naozaj vietor na večer ustal, tak sme šlapali po noci. Jo na pot. Do you speak English? Sprechen Sie Deutsch? Slovenský, parusky, mluvíš polsky? Nemírtem. Je mi to ľúto, ale v Maďarsku bola zima. Ráno sme stan obhádzali slámou. Ráno sme pokračovali hladný proti vetru a navyše nám nik nevedel vysvetliť cestu ani kadiaľ cez hranice. Tu nám vysvetlili ukrajinskí šoféri. Pokutu za jazdu bez reflexných hviezd nám policajt neudelil, lebo nám to nevedel povedať. Po čase sme doblúdili ku kamionistickému trestu a našli mapu Terkep. Brat Slovák nám všetkým zaplatil guláš a odišiel. Spasiba Ukrajine. Polievku od Ukrajinca. Ale... Marek, čo máš? Neuveríš, ale polievku od Ukrajinca. Polievku od Ukrajinca. A takto povzbudení sme sa ďalej drali Maďarskom po polodiaľnici, pri ktorej nahusto stáli okrúhle červené značky s koníkmi, traktorom a bicyklom. Tak sme spravili až 1000 kilometrov. 200 metrov! 1000 kilometrov! Keľo! 1000 kilometrov sme prešli! 1000, to je telo! Telo!
V maďarsko-slovenskej pohraničnej dedine nám už aj miestni vedeli povedať, kde je Slovensko. Tento deň, našťastie posledný, keď som šlapal v horúčkach, Marekovi redlo v črevách a Bigfoot si myslel, že ešte plný zdravia a sily sa nám prestalo chcieť šlapať. A tak sme pokračovali ako inak bici vlakom. Keď sme ním dorazili po Tatry, Kekso bol poprvé ísť asi 30 nasledujúcich hnačiek, Raper mal strach naháňajúcej teploty a ja som sa pridal o deň neskôr. Tak kysenom sípen. Existujúci, že ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Na zmenu meškania vás čas upozorníme. Čau. Čau. To nepustím nikdy. Prečo? A toto je kameraman. A tiež mu to ide zatiaľ. Tak to vyzerá nabalený turista. Je nabalený turista. Pre vás dobrú správu. Bolo to celé vidno. Aj počuť. Ja som organizátor velocipédu.